Ale sa vystresovali z toho pekný, musím si zvyknúť. Pozrám, že to je taký robot, že sa pohybuje zároveň, súmerne sa pohybuje, jak ide. A cvaka, ešte je cvaka k tomu, ty máš video a cvaka zároveň, tak to je jaká vychytávka. Ty robot, ty si jaký užitný. To je neuveriteľné. Pozriem sa tam, ale nie tam, teraz môžem hovoriť, tam nie je. Nie je tam, potom sa je. Príjemne. Dokázal som príjemne byť krátke. Poď sem. Čo tam je? Je to číslové? Real time? Check this. Slovine. Drž to. Drse 50-ka. Hustoza. Zase západne Digital 200, to by bolo už úplne. Hustoza. Myslím, že rád sa presunú na nižší místo. Aha. Tak mi je dobre, tam vystretý chrbát ťapky si dala dopredu a chrbát dozadu, inteligentne. Áno. Jasne. Zašla mi toto. Jasne, to je super. To je pes, to je proste freestyle pes. A freestyle robot je úplne perfektný dnes, musím uznať. Poradil mi aj, ako si mám tenisky kúpiť, to nie len tak. Ja míňať v kamenných obchodoch v dnešnej dobe, to je nie len tak. To radšej budem si, ja neviem. Jak sa volali tieto pánky kedysi, čo mali tie babky? Krpce, to si kúpim, to je ideál. Zmokne, dýcha to, basket sa v tom dá hrať, vyzerá to plutva bez plutvy. Vlastne, vyzerá to ninja, čo vlastne ninja skrátka? Ninja? Čítal Ninja, bolo také robot, že no income or ninja or assessment. No income, job or assessment, ninja style. A vieš, čo je ono? Korfu? Aký je ten ostrov v Grécku? Áno. Tak je taká organizácia, že Korfu. A ty... To znamená, že... Ne, Company of Retarded Fuckers Unlimited, to znamená. To je skoro ako IBM, no. Yields Weekends Managers. Alebo Accidenture a tak ďalej. A to už máme zase úplne inú skupinu vtipov. Hej, zase zakázame do korporácie.